Podarilo sa to, končí sa 12. minúta 3. tretiny, vedieme nad Britmi, stála 6-1. Áno, z hľadiska styl arény sa ozýva, my chceme gól, my chceme gól. Bioenzín fish losos, zase moja popka, jahoda brusinka, klasika, to je už asi moja srdcovka, krásna ryba, nepoušená papulka. Ešte povítajti, taký je celý v krči napätý, bojoval jak bík. Na narodení nová ryba, takýto krásavec, prišiel mi podať plutvičku. Zachutila mu kombinácia seafood, 20-ka a 16-ka popka kryo sepia. Nová kombinácia, vidím, že chutí. Návrat po niekoľkých týždňoch na Komiatice, po pol hodine, krásna jazda, a už aj je tam, krásna šupina, macinka, 24, škeblašnek, prikrmené 20 gul k tomu, paráda, krásna ryba, nočná jazda. Cez nohé lehátko, pekne ostiahnuté v aute, všetko aby bolo porozpohané, nástav, nabíjačka, na mobil, varič. Všetky nižné dobroty, aby som bol vždy pripravený. Dolu pod lehátkom prsačky, lampa na nočné fotenie. Samozrejme, že nejaké nápoje, voda, tak to musí byť. Katulu na prežitie my to voláme, volová panvica. Samozrejme, hygienické potreby, ďaleko. Tu mám jedlo, tejto vodce. Vždycky po ruky, šiltovky, svetielko nočné. Sovštielka samozrejme pripravená, až by začalo pršať, spacák, bojka, lekárnička, všetko, aby bolo po ruke, vždy pripravené.
24. Krab Suprafish. Krásna ryba, pekelné teplo, škebla šnek, ako inak. Či ryba, s Kevinom sme vybehli na pár hodín na jazero. Funguje to. 24 karp, super fiška. Ide to. Maca. No hýbaj. Pekne. Nabúchaná. Snide s nej samé naše boilies. Voľného miesta. Krmím čisto len 24 Suprafish, aj chytám na to. Funguje. Krásna ryba. A ťažká. Chodím na také rýchle akcie po robote. Krmím jedno miesto so Suprafiškou každý deň, ale kilo a pol, dve, 24. Na to aj chytám, krmím. Proste ide to. Bomba. To je bomba. Na čo zabel? Tak tomuto krasovcovi zachutila jahodová gulička z rady Premium. A ideme ho pustiť. Takže
máme za sebou 50 hodín lovu na jednej také vode, vode nikoho. Tuto stretnúť ryba je ozaj zážitok, my sme tu za 50 hodín ani živú dušu nevideli. Vybral som sa sem s mojím kamarátom Ejkom. Dúfali sme, že sa nám podarí aspoň záber alebo nejaký kontakt s rybou. Nakoniec to dopadlo tak, že dokopy sme mali 8 záberov. Z toho sa nám podarili 2 ryby, lebo na tejto vode je všade prítomné prekážky, popadané stromy, zeliny. Proste veľmi ťažká voda, taký slovenský rainbow. Naozaj túto už tú rybu spraviť záber nebol až taký problém, ako sme sa báli, ale nakoniec najhoršie bolo to vlastne tú rybu dostať von. Každý po jednom, Erik mal lisca, ja som mal takého menšieho šupíka, ale nádherné, bezchybné rybičky, čisté papulky. To je vidieť ozaj, že tá ryba nebola nikdy v živote chytená, že to je divočina. Ako vrátime sa sem určite, toto výzva do budúcna. Samozrejme pripraviť techniku a je všetko oveľa lepšie. Určite to nejako vyšpekulovať aj to lovné miesto, aj všetky tie podmienky, aj montáže. Ako rátal som s tým, že je to tu také zajastené, ale až taký extrém som nečakal. Tak uvidíme. Človek sa stále učí. Som tu prvýkrát asi po 15 rokoch. Prvá po 30 hodinách záber veľkej diaľky, paráda. Nádherná, bezchybné šupinky. Krásna zlatá rybka. Vážili. Neviem uveriť tomu. 29,7. Strašná ryba. Čistá pusa. Pozri, jak držal. Silou vole. Ty kokos, odpadol som. Toto je bomba. To telo! To je... Stražidelné niečo. Toto je... Výsak nenormálny, to je sen, to sa... To je váha. Strašná ryba. Mega. Krása. Bude mama nehlas. Strašné niečo. 20 človeka. Súprafiška, káp. Funguje to zase len po obede ze Slavku. Vstúpem sa tu z moju novú lásku. Nenormálne niečo, ježiš. Ten, kto nezažil, si to nevie predstaviť. To je sen. Osobák. 29,7.
Ja som úplne. Bomba, pozerajte na to. Krásna ryba. Nenormálny maco. Toto telo to je. Jakú má krivu, jak Stallone. Ale zdravú. Mega. Oplatilo sa. Ja nemôžem uveriť. To je nádherná. Krásna, zdravá ryba, bez problémov. Silná. Nenormálny lisic, ani neviem koľko merial som sa, neodmerali, nevadí. To je už jedno. Strašná radosť. Končím lov. Bol som v tejto divočine 3 dní, 3 noci, 4 dní, tak vychádzal akurát sviatok Cyrila Metoda na piatok, tak som volil radšej takúto vodu, lebo viem, ako to je teraz v júli, proste strašne ľudí veľa pri vode, šliaci takí dovolenkári a hluční návštevníci. Tu nás som za 4 dní nevidel vlastne skoro nikoho, nejakých okolo idúcich turistov alebo také niečo, a jedného deduška rybára, ktorý sa radšej otočil a ušiel preč. A akciu hodnotí veľmi dobre. Na tejto vode som bol aj pred mesiacom s kamarátom Erikom. Vtedy sa nám podarilo spraviť 7 alebo 8 záberov a len 2 ryby. Taktika nebola dobre vymyslená, bolo to treba vylepšiť a prísť na to, ako tú rybu zdolávať. No tak mne sa to celkom podarilo, lebo tentokrát sám zo 6 záberov mám 4 ryby, takže tá bilancia stúpla. Dvihol som si aj troška tú maximálku na tejto vode, ani neviem vlastne, že či je tu aj väčšia ryba, mám tam takého krásneho lisca okolo 9-10 kg. Lebo táto voda je proste zabudnutá ľuďmi. Násada tuto ako nehrozí už strašne veľa rokov, možno ja keď som bol malé decko, tak vtedy sa tu možno niečo nasadilo, ale odtedy vôbec nič, nikto sa o to nestará, takže je to aj také, taká divočina. Lovné miesta ako žiadne. A samé popadané stromy a proste nikým neudržiavaná voda. O to je to vlastne aj zácnejšie. Aj tie ryby, ako tu neišlo, poviem, že o zdolávanie obrovských 20-30 kilových ryb. Tu išlo skôr o tú prírodu a všetko okolo. Mal som tu bobra, sranky, rybárik mi tu lietal kúsok od udíc. No, mám rád takéto vody oddychové. Teraz sa zase môžem vrátiť do toho bláznica, do práce. A tu je to super. Nástrahy najlepšie sa mi osvedčila tentokrát, čo som aj zobral ako z domu, lebo na poslednej rybačke som vôbec ani nemal tieto boily so sebou. Ale viem, že na takýchto vodách Chili Tuna z rady Legend je veľmi dobre zaujať. Funguje v tých bahnistých dnách, dobre preráža to svojou vôňou. Tak som mal pripravené 20-ky nakarané na poli, k tomu ešte nejaké 16-ky pelety, tiež Chili Tuna. Všetko som to mal zaliaté boosterom. To mi zostalo, ešte som to mal z decembra, z minulého roku.
pozalievané. Tak to som mal ešte odložené vlastne už v podstate 7 mesiacov. To bolo krásne, už aj to perfektná vôňa, otvoril som kýbel a psu. To voňalo nádherne. S tým som krmil, ale veľmi málo, opatrne, lebo viem, že tých rýb je tu fakt máličko, tak ja som si nemohol dovoliť tam vysypať kilo dve naraz. Dve, tri hrste na maličký priestor, nejaké 2 m štvorcové, k tomu zahrz kukuričky a to bolo všetko. Tam väčšie krmenie, väčšie krmné kampanie určite nepripadali do úvahy, keďže tu je možno na vode, ja neviem, to je hlúposť, 40-50 kaprov. Bo je to tu strašne akože maličká osádka tých rýb, takže také veľké krmné kampanie by fakt neboli ako dobrý nápad. A na podháčik som dával 16 čili tunu a k nej jednu plastovú kukuričku. Na jednej udici som mal tú kukuričku dipovanú v exkluzívnej esencii čili a druhú som mal úplne len čistú, bez dipu. Proste. A je potrebné, aby bola plávajúca vlastne. Ona zvýrazní ten pohyb tej guličky. Nechcel som pridávať k tomu, popky čili som nemal, možno tie by boli dobré na to, ale tak ako využil som to takto a nechcel som dávať k tomu ďalšiu nejakú inú príchu, chcel som to nechať čisto len na to čili, že ako to zvládne. A ukázalo sa to výborne, z tých 6 záberov som mal 4 na túto čili, jednu udicu zo začiatku som mal na čisto len na kukuričku, obyčajnú kukuričku bonduelku, a tam bol jeden záber, ale aj to úplne malinkavá ryba, tak to som hneď zrušil, týmto smerom som nechcel ísť. A potom jeden záber som mal na jahodu brusinku z rady Premium Classic. Ale tam tiež taká menšia ryba. No ale prvý záber, keď sa mi osvedčila to po dosť krátkom čase na toto čili, tak som to dal na obi dva prúty, na dve rozdielne miesta a išlo to. A všetko, aj tie krajšie ryby boli na tú čilinu. Z dolávačky som mal tak, že proste načelne som musel ísť k potopenému stromu a tam mi vlastne zachádzali tie ryby, lebo tu na ako zdolávať z voľnej vody rybu je jednu jedinú asi za celé tie dve rybačky, čo sme tu boli, sa mi podarilo tak, že mi vyšla na voľnú vodu. Všetko hneď, jak raketa do tých potopených stromov. Tak som to spravil tak proste, že išiel som načelne, prišiel som k tomu stromu na nejaké 2 metre, udicu za seba, chytil silón a poďme, a už normálne doručkoval tam 70 fluorokarbon a pekne s jednou rukou držal, dvíhal hore spoza toho stromu, s druhou rukou podberák a podarilo sa takto, dve ryby vlastne tie posledné som takto vyťahol. Takže dalo sa to zvládnuť, bolo to fajn, lebo čisto len s udicou to nebola šanca, to bo tam fakt bolo treba vytrhať celé tie konáry aj s tou rybou v podstate. Týmto podmienkám som samozrejme musel prispôsobiť aj montáže, aj celkový systém. 70 fluorokarbon od Jetfishu, kliešok, ten musel byť ako na mieste, to samozrejme. Ako šnúrku som používal Black Mystic, tá sa mi osvedčila v takýchto prekážkach veľmi dobre. Škeble tu nie sú, alebo aspoň nebolo také veľké množstvo, takže s tým problém nebol. A tej šnúrke verím 100%. Ani sa nestalo ani raz, že by povolila, prerezala sa alebo niečo také. Akurát tá stuženka sa mohla oškriabať dolu, ale tak to nebol taký problém, že o rybu som neprichádzal. Háčiky som volil od delfínu, pevný tvrdý hák, dobre drží, ostré. Bol som s nimi spokojný, bez problémov, nikdy sa mi nestalo, že by sa ohol vyrovnal alebo niečo také. Perfektne držal aj v tých prekážkach. Dával som k nemu jedno maličké rovnátko a krásne ryba sa pichala napevno ozaj. Potom samozrejme som používal tieto klipy na odpadávacie olova alebo kamene, ja som dával. To je veľmi dobrá vec. V takýchto prekážkach veľmi dobre, keď tá ryba vlastne zabere to olovo, odpadne a už tá ryba ide voľno a není vlastne rušená alebo provokovaná tým olovom, ktoré má blízko hlavy a vlastne prekáža v tom a ju to plaší a ona tým pádom vlastne viacej bojuje a viacej sa snaží ujsť. Aj spôsob upevnenia prútov som musel riešiť tak, že som si z domu priniesol
závažia štvorkilové. Mám rodpod od delfínu typ Bronx. Je to malý rodpod, do takýchto podmienok sa naozaj dobre hodí, dá sa pichnúť hoci kde, nie je to žiadna taký veľký žeriav, jak niektorí mávajú tie velikánske. To nie je dobre na takéto vody. A zavesil som na ni tieto dve veľké závažia. Plus ešte tak som ho postavil pre taký kopec trošku, aby bol vlastne naklonený a tými prednými nožičkami sa zapieral silno, že vlastne aj pri tom veľkom nápore tej ryby sa nemôže stať, že by ho nejako pohlo. A tie závažia to úplne dotlačia do zemi. Na prúty som použil tie zatváracie klipy, ktoré zafixujú vlastne zafixujú prúd a to ozaj by už muselo byť, ja neviem, aká strašná ryba, aby to nejako vytrhla z toho. To aj človek má problém, keď ide dvihnúť, tak s celým stojanom dvíha udicu. Treba to len s prstami tak pootvoriť a vtedy vlastne môcť zdolávať. A snažil som sa aj bivak, som si postavil čo najbližšie k prútom. Hneď aby som vedel aj v noci reagovať, vyskočiť zo spacáku a behom 5 sekúnd byť pri udiciach. Čo niekedy ako v takom zápale boja som vyletel ešte aj s bosými nohami, tu som behal potom štrku a čo ja viem, čo to tu je, šelijaké zeliny. Nohy som si mohol dobre dopichať, ale tak to v tej chvíli človeka moc nenapadá. Zápale boja proste vyletí. A mám tu taký spád dolu, keď som išiel, ryba mi tam behla do stromu a ja som zdolával, držal som ju stále v napätom stave, vlastne udicu ohnutú, nemohol som ju pustiť, lebo ja keby som pustil, tak vlastne ona zájde ešte ďalej do tých stromov. A bosy, jak som bol dolu po tom svahu, a vôbec som neozmýšľal, ja asi až potom, keď som rybu podobral a došiel k vode, došiel k brehu a išť člnom, tak potom pozerám, že ja som vlastne bosy. Noci, polnosť približne, silný záber a pekný šupík. Kukatý. Zabral na jahodu premium. A vyťahol zo spacáku, tak som bežal, ani som sa obuť nestihol. Krás. It was over my head, I knew nothing at all. Voda nikoho. Tentokrát už úspešne, už druhá ryba. Už dochádzam na to, ako na ten systém. Zatiahnutá brzda úplne na krv. A čo najbližšie pri udice, rýchlo reagovať na zábery. Lebo to hneď, to sú strašné strely. Tak bojoval, ja som si myslel, že mám 10 kilovú rybu. Pritom takýto štúplík, ale pritom krásny, zdravý, naozaj zážitok. Zamotal sa mi do stromu, potom tu na blízko nášho miesta. Už člnom museli ísť ešte tam vyťahovať ho, vytrhávať holými rukami, ešte mi aj porezal prst fluorokarbónom, jak potiahol. Zážitok parádny. V noci, cez deň to ide veľmi slabo, ale je to nočné. Skúsil som chili tuna. Paráda, hneď prvá ryba, asi najkrajšia doteraz, čo sme tu chytili na tejto vode. Krásny lisec. Chutí tým väčším. Páči. Zdravá, silná. Bojovník nenamal. Tak zatiaľ najväčšie z tejto vody. Vidíme, čo sa tým všetko.
Takže vozík nabúchaný na fúlku, ešte ruksak na chrbát a môžeme sa prenášať. Veľký pomocník. Ako krmenie používam dve príchute. Jednu dávam Suprafishku Carp priemere 24 mm a druhú dávam Chili Tuna z Legendu priemere 20 mm plus nejaké peletky a zaliate boostom. A presne opačne, tú Suprafishku som mal vysušenú dopredu, niekoľko dní som si to sušil v takých sieťových vreciach, lebo som čakal, že biela ryba vlastne bude atakovať moje miesta. Tak som takto zvolil radšej dve alternatívy, že uvidím, že vlastne aká bude situácia. No situácia bola taká, že po prvom dni tá biela ryba sa do toho pustila fakt vo veľkom. Dokázali, prvý deň som najskôr chytal aj na Suprafishku. 24 pod háčik. Dalo sa to, ale cez noc to nemalo vôbec zmysel, lebo behom 3 hodín tá 24 bola preč. Proste vyťahol som prázdny háčik. Tak potom som to zmenil, pod háčik som dával 24, ale extra tvrdé, biokarp. A to potom bolo oveľa lepšie. Tá Suprafishka sa osvedčila až tak, že nakoniec som obidve lovné miesta vlastne zmenil a nechal som ich čisto len s tou Suprafishkou, s tým krabom. Tú Chili Tunu som potom vysadil úplne, lebo mi ťahala menšie ryby a chcel som to skúsiť. A keďže krmné som mal len 20, tak som nechcel zbytočne tým plýtvať, tak som to tak zmenil, že vlastne tie 24 vysušené na kameň, tie mi boli oveľa lepšie. Tie pomáhali tomu, tým väčším rybám vlastne vyselektovať to. A samozrejme bolo veľmi dobre, že boli takto vysušené dopredu, lebo hovorím, tá biela ryba by mi to zožrala hneď. Rieka mi ukázala všetky svoje tváre. Krásnu prírodu. Veľa zvierat nádherných. Bláznivé počasie. Samozrejme, v neposlednom rade krásne ryby. Prvá ryba je vonku. Super. Super začiatok. 9,5 kg. Bojovný šupík. Takýto začiatok som nečakal. No. Je to paráda. Dúfam, že to bude pokračovať. Na rozbeh 9-kilová ryba na tejto riečke. Zatiaľ spokojnosť. Môžeme ho pustiť. Toto som si všimol na druhý deň.
Tu mi nechal kapejk vo vážacom saku. Prirodzené potravy majú dobre veľa, to je vidieť. Ako motýl, bodej ako včela. Krásne torpédo. Desať a pol kila. Najprv som mal dve miesta spravené. Jedno na biokarba a druhé na chili tunu. Na chili tunu som chytil tri menšie ryby a na toho biokarba som mal jednu väčšiu. Tak poslednú noc som to zmenil. Chili tuna som vysadil úplne od rána. Začal som aj na tom druhom mieste krmiť suprafiškou krab 24-kami. A na noc takisto som tam dal solo guličku 24-ku biokarb. Na to mi zabral vlastne aj ten prvý väčší. Tak oplatilo sa. Z prvého miesta prišiel tento. Paráda. Chutí im to. Biokarb ide. Riečne torpédo. Krásny. Som bol unesený, veľmi obdivujem ptáčikov, rybárikov. Sú to krásne stvorenia, veľmi rýchle a proste ako vedia loviť. A celý život v podstate v pohybe. A podarili sa mi krásne zábery, perfektné fotky. 3 dní som na neho striehol, som vedel, že kde je jedno miesto, kde si sadá. Tak som si na neho počkal niekoľkokrát, až na posledný deň sa mi podarilo ho vyčihnúť, aby si ma nevšimol. A to mi spravilo skoro väčšiu radosť ako tie ryby, ako nedá sa to porovnať, ale naozaj také pekné zábery. Thank you.
si mi zbavil z roboty. Čaute. Bielka musí byť extra tvrdé 24. Na malé to je boilies. Tam mám už aj nejaké polky porobené. Toto je len na také zakalenie vody na začiatku. Využijem aspoň sáčok. Dobre, prevonia tú vodu. Tak, to je ona. Jak to má vyzerať? Z tohto miesta mám dosť neprístupný breh pre čln. Parkovať člnom musím kúsok ďalej po prúde. Inak sa nedalo. Tu je hneď hlboká voda. Tak som si vymyslel vyvážanie trošku takým iným spôsobom. Pripravenú montáž som si spustil tu na zúdicou. Chytím len o nohy. A na prúte mám vyvážacie kliešte. Vybral som si miesto proti prúdu, ale tak nie je to tu, ten prúd tu nie je tak silný, tak 170 olovo to úplne zvláda. Sa nemusím bať, že by mi to prúd stiahol dolu, tak môžem kľudne vyvážať aj proti prúdu. Horšie som to mal prvý deň, bol čas po búrke. Vtedy plávali všelijaké rastliny, konáre a bordel. Vtedy takéto vyváženie nebolo ani možné. Čisté miesto bez rastlín. Tam som vyhodil montáž. Pekne ešte vidím aj môj boilies. Dal som do toho ešte trošku kukurice. Tam je môj montáž. Som sa vylodil. Dáme dolu kliešte. Zaistíme prúd. Musím to nechať takto na vysoko.
a podarilo sa to. Keď aj taký menší, ale je to kaprík. A potešil. Pekná rybka. Dúfam, že s ním vyrastie veľký bojovník. Počas brutálnej búrky ešte ráno ma to pristihlo. Som dúfal, že stihnem pobaliť. Nevydal. Doviek sa odtiaľ to dostanem za autom. No, zabral mi taký maličký bojovník. Ešte dokonca na čom som musel ísť vyťahovať zo stromu padnutého. Celý mokrý som sa poprezliekal do suchých vecí, ale tak vlhko všetko mokré. Taký rozlúčkový krpček. Aspoň tohto si natočím. Mal som už viacej takýchto. Nechcel som ich trápiť, ale tak tohto si zväčším. Keď už taký boj musel dať so mnou. Všetko toto mi bralo. Extra tvrdé 24-ky. 3 cm pod háčikom. Snažil som sa to nejako selektovať, ale... To je jebať už, čil môžeš. Vždycky sucházem pod autom. Ešte čln, ale to je už. Ak toto bola akcia, boha. Vytiahla som Ivana, že však čo, nedela, poďme si troška sadnúť pri vodu. Prekvapil ma takýto krásavček, pukatý.
Štátna voda krásna. Zachutila mu gulička. Moja stále obľúbená topka seafood. Návrat na Komiatice po lete. Prišiel som pozrieť chalanov od nás. A hneď sa podarili krásne ryby. Tak nevážili sme, ale tak sú to ozaj macovia. Perfektné double. S Kevinom sme naraz ťahali, Luka podoberal. Vyvážené biokrab 20. Nič zložité, proste zakrmené. Krabom superfish. K tomu sa dala tá 20. Jedna podháčik, 3 cm. A nádhera. Parádny zážitok. Z dvoch rozdielných miest. Perfektne. Jedna krajšia ako druhá. Krásne. Vidíte, a na toto sú podložky. Dobre. Návšteva pokračuje. Ide to. Tá vyvážená 20-ka biokába. Krásny bojovný šupík. Chytám troška ďalej od Kevina. Som utekal dobrých 40 metrov. Krásna iba bojovná. Ide to. Ráno som si pristal. Len kvôli týmto pohľadom. Rána sú najlepšie na hľadanie miest, kde sa ryba kmí, lebo je ešte bez vetra väčšinou. Krásne sa to dá vidieť podľa bubliniek. Často hlavne na tých bahnistých vodách je troška problém to rozoznať od prirodzeného uvoľňovania plynu z bahna. Ale dá sa to ešte rozpoznať takým spôsobom, že to prirodzené uvoľňovanie z toho bahna prichádza v podstate
stále z jedného a toho istého miesta v podobnom intervale, že sa uvoľňujú tie bublinky. Kdežto, keď ryba, hlavne kapor vlastne, keď rie v bahne, tak sa tieto bublinky uvoľňujú samozrejme vo viacerých miestach v okolí. A sú to skôr také pásy bublín. A také by som povedal, že návalové. Hej, chlovečka na štrkovisku. Teraz idem svoje vyváženými biokrmi. Krmím cukrofiškou. Pekný, mohutný šupík. Učiatý ho? Veľkým duchom. Pekná rybka. Takú jazdu pustil, to bola veľká paráda. Krásna rybka. Nevedel som ho zastaviť, tak išiel, úplne svoje si išiel. Som ho otočil možno po 30 metrov. Krása. Pekný, pupkatý. V plnej síle. Ráno som bol pozrieť Kevina, Luka, v noci dve ryby také menšie a teraz prišiel jednoduchá 20-ka vyvážená biokarp, k tomu 24-ky škebla, šnega, krab, suprafiška, bomba, no tak poďme si ho pozrieť. To je rybisko. Ešte tu budú spredu. Krásna papulisko, velikánska. Ten by zhltol aj 50 kubov. Paráda. A ťažko. Niektorí rybári mávajú taký rituál, keď sa im proste podarí nejaká pekná ryba alebo niečo, tak si otvárajú všelijaké kompoty, zaváraniny a čo ja viem čo. Niektorí pijú alkohol na oslavu. Ja na oslavu si radšej zapálim dobrú cigaru. A po tejto noci sa to ozaj patrí. Podarilo sa mi 5 krásnych rýb z rieky. Taktika vyšla úplne na výbornú. Miesto som predkrmoval 2 dní dopredu. A deň lovu už som krmnú dávku podstatne zmenšil.
Zakrmil som len kvalitne. Na začiatok som dal len trošku kukurice, dve lopatky malé, to je, ja neviem, ani nie pol kila. A k tomu kilo boilies mistej, krill sepia. Je to moje obľúbené boilies, lebo ja ho používam už, toto je tretí rok, na jeseň sa vždycky potvrdila jeho účinnosť, takže s obľubou každú jeseň používam toto boilies. A tým, že som krmil aj kukuricou, tak som spravil takú vec, že pridávam, pod háčik dávam jednu guličku, takisto identických mistej, a k tomu jednu malú kukuričku, plastovú, nadnášavú, musí byť plávajúca, ktorú mám dopredu nadipovanú v exkluzívnych esenciách. Osvedčila sa mi v esencii broskyňa. Dva dni predtým som krmil len približne, ja neviem, 8 kg kukurice, nejaké 2 kg boilies, každý deň som sem hodil. A teraz už v dobe lovu ma na jednu noc vyšlo 1,5 kg tohto mystery a nejaké kilo kukurice. Robil som to tak, po každej rybe chytil malú lopatku, nie veľa, fakt len to za takú hrst, hodil kukuričky, tomu za hrst guliček mystery, 20 kusov a to bolo celé. O hodinu a pol, o dve hodiny prišiel ďalší záber a zase som to zopakoval po záberu a krásne bolo vidieť aj tá ryba, normálne s nej tieklo to boilies. Proste prijímala to, žrala to a tým pádom ja, keby som tam nasypal teraz 20 kg boilies, proste prídu mi tam 1, 2, 3 ryby, nažerú sa a idú preč. Menšia pravdepodobnosť, že mi to proste zožerú. Ja keď mám tú možnosť, že viem krmiť každú hodinu, každé 2 hodiny to tam prikrmiť, tak nemá zmysel tam teraz sypať naraz 50 kg kukuric. Ak je tá možnosť, napríklad ja som ju mal, v týchto miestach hĺbka vody nie je nejako extrémne veľká, takže navlekol som si prsačky pred začiatkom lovu, pošiel do vody, zobral som si dlhú palicu, normálne som konár nejaký túto odpílil, takú ale 2,5 metrovú, a pekne som vošiel až pokiaľ sa mi dalo do vody a skúšal som dno, bolo pekne cítiť rozhranie, som si našiel také miesto, silno zabahnené, fakt veľká vrstva bahna, lístia a konárov a všeličoho, a za tým vlastne už to prechádzalo pekne do štrku a s tou palicou som si pekne nabúchal a pekne bolo cítiť, že tam je už štrkové dno. Tak som si aj pekne vedel vlastne odhadnúť, že ako budem nahádzovať, aby som to zbytočne nehádzal do toho bahna. Snažil som sa to dávať na to rozhranie, nejakých pár centimetrov, možno pol metra za to bahno, aby to bolo na tom štrku pekne čisto. A toto sa mi veľmi dobre osvedčilo. A ešte som mal možnosť vyliesť na jeden taký strom, ktorý tu je nad vodou. Tam som sedel dobrú 3/4 hodinu, pekne mi svietilo slnko. To bolo tak do obeda, aby bol dobrý sklon a krásne mi bolo vidieť do vody. A videl som až na dno, na niektorých miestach. Tak som sedel vlastne a pozoroval som, kadiaľ ide ryba, takže aby som si to vedel ja dobre odhadnúť. Lebo to miesto je vždycky najdôležitejšie. Proste, keď to miesto nenájdete dobre, môžete tam tie guličky zbytočne hádzať aj krmiť. To je prvoradá vec proste. To miesto. Z toho stromu som sa snažil si všímať aj pásy zelín, ktoré vlastne na riekach sú vo veľkom rozrastené. A aby som sa vedel týmto pásom vyhnúť, nerad by som hodil montáž rovno do toho. Tak som si pekne vedel odsledovať, že v ktorých častiach rieky sa tie pásy vlastne nachádzajú. Aby som to hádzal teoreticky aspoň čo najďalej od nich. Aby som to nehodil presne do tých pásov tých veľkých zelín. Taká sporná vec medzi rybármi, niektorí to zastávajú, niektorí nie.
Ja som není moc zástanca toho, ale tentokrát iné východisko nebolo a chcel som pekné fotky. Sakovanie rýb. Na túto vec som si kúpil originál sak aj s tými bojkami, s tými plavákmi vlastne, tak je to pre tú rybu ako oveľa lepšie ako tie podvodné malé saky a podobné veci. Stala sa mi taká vec, že po štyroch prvých rybách sa mi vybilo svetlo na fotenie a na kamerovanie a to mi bolo veľmi ľúto takú krásnu rybu nezdokumentovať. Tak som použil tento sak, rybu som bezpečne do neho vložil a pustil som ho nejak 2 metre od brehu, uviazal a bolo už nad ránom 4:30, takže ryba si tam odležala nejakú hodinku a pol, zakiaľ vyšlo slnko a bolo možné fotiť aj kamerovať, takže poviem pravdu, prvýkrát v živote som ja sakoval rybu. Nie som moc toho zástancom, ak je možnosť fotiť, kamerovať v noci i sú na to prostriedky, tak prečo nie, tie nočné fotky majú niečo do seba, ono to je také tajomné, mne sa to páči. Ja tie nočné zábery mám rád, ale tak v tomto prípade som už to sakovanie musel použiť. Prvá ryba, pekne som zakrmil s takým ale kilo sépia. Pod háčik 1,20 som dal k tomu plastovú kukuričku, lebo zo začiatku som krmil aj kukuricou, tak nech to je troška zvýraznené aj tým pohybom. Taká nadnášava, tu som mal zaliatú v esencii broskyňa. Paráda, hneď večer prvá ryba, krásny šupík. Bojovný tak vystrelil, som akurát večeral. Nádherná ryba, bezchybná. Bojovník, tak išiel. Lokomotíva. A samé bojly zide s neho, celú podložku mám od toho. Osaral mi to tu všetko. Daj záber sem. Samé bojly, saha. Ešte normálne, keď ho sepia, celú podložku mám od toho. Sa krásne nakrmil macinko. No, pokračujem. Rieka dáva ďalší poklad. Ďalší krásny šupík. A zase moja kryoslepia. Mystery. Parádna ryba. Ja už neviem, čo si mám myslieť. Spal som možno ďalšiu hodinku. V pravidelných intervaloch idú zábery. Jeden ako druhý, krásne ryby. Bojovné. Z toho jedného miesta. Kryosrepia. Ak to bude takto pokračovať, moc toho nenaspím, ale tak na to sa sťažovať určite nemôžem. Taktika zatiaľ perfektne funguje. To je hlavné. A máme poradí štvrtého šupíka za túto noc. Taká zaujímavosť, chýba mu jedno oko. Taký riečný kyklop. Ale na bojovnosti mu to neubralo. Bez oka. Zaujímavé. Krásavec.
Áno, o pol piatej som mal piatú ibu. Sen, neskutočné niečo. To je proste neopísateľné. Najkrajšia zo všetkých. Bojovný. Rovných 15 kilov. Z rieky toto. Nádherná, bezchybná. Je rybisko. Krv sepia. 2 dvaciatky pod sebou. Z rieky takáto ryba. To je. Obrovská radosť. Rýchla vychádzka na nové miesto, bo na to predošle začali chodiť ľudia. Nechcel som pokračovať v tom, tak som to zvolil takto. A 2 dní dopredu krmil, zase po poobednej vybehol. O pol 11. prišiel na lovné miesto. Rýchle nahodil, lahol do auta spať. Ráno 4 hodiny, záber. Neskutočná ryba, 14 kg, nejaké drobné, to je už jedno, ale toto je, sen. Takáto ryba z rieky. Neskutočná forma, krásna. Naozaj paráda. Dobral 24 biokarp. Zakrmené miesto so suprafiškou karp. Čo dodať? Aj vychádzky na 8 hodín sa oplatia. Keď je všetok čas využitý na 100%, tak to je bomba.
Tak, posledné svitanie na vodnej nádrži Kráľova. 5 nocí za mnou. Začalo to veľce dobre. Prvú noc, alebo príchod, bol za vetra, hladina bola na maximum. Takže vyzeralo to dobre. Hneď večer okolo 9. som mal prvý záber. Šúpik okolo 7-8 kg. Púšťal som to hneď z člna. A potom druhý záber okolo 11:30. Tam už bola taká ryba, pre ktorú som sem prišiel. Druhý deň už vietor ustal. Hladina išla dolu dobrý meter. A ďalšie 4 dni úplne bez vetrie. No a vráťme sa k tej zmieňovanej rybe z prvej noci. No, to bola veľká paráda. Ono po príchode bol tak silný vietor, že som rozmýšľal, že vôbec ani nevyveziem, že proste počkám, lebo bolo to naozaj dosť silné vlny. Tu na príbehu ani nie, ale ako sa to rozbiehalo ďalej na voľnej vode, to bola veľká paráda. Samozrejme, vestu som musel mať, to toľko odvahy zas nemám. Čeď nikdy nespí a môže sa stať hocičo. A nestojí to za to. No ale riskol som to, aj v takomto vetre vyviezol. Tam sa podarila tá prvá ryba. A potom takisto som vyvážal aj o 9:00 v noci za vetra. Už proste, keď tá prvá ryba tam bola, už som mal taký impuls, že áno, že to pôjde. No a o 11:30 ma zobudil len jemné pípnutie. Ešte som zasvietil s čelovkou, nič, silóny pekne zabeglejdované. No a ja že len signalizátor preblíkol. A o minútu zase to píplo. Zase som sa pozrel a už na jednej udici beglejd bol zdvihnutý vyššie od dobrých 20 cm, proste išiel hore. Tak som sa rýchle obul do prsačiek, vestu som si dal a išiel som za rybou. Tušil som, lebo sú tu samé korene, zachytával som aj tú prvú rybu, som musel kotvičkovať. Tak som s takou dušičkou išiel, že zase to bude určite niekde zachytené, že to budem musieť vyťahovať z tých prekážok. Ale nie, proste išiel som, stále to išlo dobre. Ja som pozeral, nechápal, že fajn, dobre, vyhol som sa všetkému a prišiel som nejakých 20 metrov k miestu, už som ťahal na šokovke a v tom sa to rozbehlo, paráda, pozerám, dobre, ryba je tam, súboj, neviem, 3-4 minúty, s čelovkou som nemusel ani svietiť, taký mesiac svietil, že som videl všetko a pekne sa mi vynoril, ale po 4 minútach. No, pekná ryba, super, paráda. Sa mi ju podarilo podobre v tých vlnách, ako to bola paráda, ozaj boj. Škoda, že som nemal GoPročko, to mohlo byť ozaj krásne. Ale dobre, to je detail. A podobral som rybu. Fajn, to je maco, ne? Paráda. Som rozobral podberák, že ju hodím do člna. Ty kokso, no len, že ja som ju nevedel do člna vyhodiť. V tých vlnách a vo všetkom naobliekaný, taký ešte s tou vestou, so všetkým. No ale podarilo sa mi nakoniec, nejako som ju tam dostal. Dal som ju do podložky a priniesol na breh. No, paráda. Sakovať som ju nechcel, lebo bolo 11:30, silné vlny. Nechcel som, aby sa tu náhodou niekde obuchala o kamene v tom saku alebo niečo. Ne, neriešil som to proste. A na výsledok sa môžete pozrieť teraz. Je to tam. Prvá noc na Kráľovej. 22:20. Wow.
som ani nečakal. Hneď prvú noc, takú bombu. Druhá ryba, prvú som mal takú desinku, osmičku. A teraz toto. 24 biokarp, solo gulička. K tomu krmené 24 suprafiška karp. Ja idem stále tú svoju klasiku a nesklame to. Bomba. Krásna ryba. Veľká radosť. Prekážka. No, posledné ráno sa to rozpúka, no mňa drbne. 4 dní tu sedím, ani listok sa nepohne. Pozrite na to škriebu. Do puči tam. Môže byť? Nosím takúto ozdobu. Cez tieto sprosté kamene. A ideme. Bosovky so Slavkou už určite čakajú. Čo je kapaté? No? Všetky už čakajú.